Čaute, pani, máme tu ďalší diel a teraz ideme otvoriť tento celý balík. Je tam 24 balíkov. Si to musím takto rozrezať. Mám to. Tak. A ideme sa pozrieť na prvý balík. Čo tam je? Tento než moc. Rising Star, dobre, to dáme do dobrých. Anthony Rudiger. Frimpong. Inigo Martinez. Mendy. Takže prvý balík bol docela v pohode. Teraz ideme na druhý. Čo robím? Takže druhý balík, Jamal Musiala, dobre. Golden Legacy 2017! Tak. Araujo, Lewandowski, nejaký Matis Diaw. Nič moc, nejaké doláry. Máme tu z dobrých kariet. A teraz ideme otvoriť tretí balík. Gomez. Počkajte, si to dám na kôpku, aby ste videli. A potom uvidíme, že koľko budeme mať kariet. To bude kôpka. Takže Gomez. Ben White. Mohamed Salah, Bukayo Saka, Yildiz, dobré, z toho Grealisha už mám a Inter Milan. Budeme sa pozrieť na štvrtý balík. Kde bude Captain Koke. Marcelo, takáto kartička. Vinicius Dominator. Christensen. Kosounov. OK. Padol Endrick. Chcem toto takto. Bo to je zase taká vlastná karta, lebo on je mladý. Tak. Lukáš Hradecký. Rodri, toho už mám, ale. Mohamed Salah. Tapsoda. Marquinhos. Thiago Chalo. Ok, tento balík nebol už tak dobrý. A teraz ideme na piatý. A ten piatý balík bude zase Jamal Musiala. Potom vždycky padlo niečo dobré a potom tu je nejaký Martinelli. Nie ten, ktorý si myslíte. Mombagna, Čivic, Gorecka a tu neviem, to je. Tak ideme na šiestý balík. Iba 3, dobré. Arany, dobré. Invisible! Invisible, pozrite na to. Už druhé. Tak to si dáme hneď tu. Dobre, nejaký Wongsam, blabla. John Stones. Ferran Torres. Araujo, dobre. A ideme na 7. Nie, 8. 8 balík, ktorý bude prvý Luis Diaz, Darwin Núñez, Dominator Erling Haaland, ok, Nketiah, kto to je, Kivior, Dominik Soboslaj, takže
Takto zatiaľ vyzerá naša kôpka. Není moc veľká. Tak, ideme na 9. balík. Greenwood. Rafael Leao Ildis, takže to dáme do tých dobrých. Máme 5 dobrých. Grealish, Pavard, trošku Guardiol, toho ešte nemám. Teze, takže dobre. Sorry. Ideme na 10. balík. Sa mi zdá. Hej, 10. Takže náš 10. balík už by to mohlo padnúť niečo dobré. Akože nejaký Golden Ballet. Viem, je tu Invisible, ale to je jedno. Takže Bayern Mníchov, Gavi, Jonathan Tah, Belocian, Nico Paz a nejaký Timber. A teraz ideme na 11. balík. Kde bude zasa Bayern Mníchov, Kenan Yildiz, Rising Star, to dáme tu, no dobre. Mačka and Joe Neves, Maiga, Gabia, Anthony, Rudiger. Teraz ideme na 13. balík. Tak, kde bude Pulisic. Tu je takáto ružová kartička Kanko. Cisse. Longle. Bastoni. A Diogo Jota. Takže tu vidím nejaké Golden Legacy. To je čo? Varga. Oh! Golden Ballet Phil Foden. Tak, to je dosť dobré. Jaras. Upamecano. Kondobia. A zase Cisse. Ďalší. A už máme ináč 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dobrých. Takže Bayer Leverkusen a Shaw nejaký. Lautaro Martinez, ok. Tensdet. Trent Alexander-Arnold a Filip Kostić. Už tu máme iba pár balíkov. A chvíľku vám ukážem, ako máme kôpku. Takže Victor Boniface. Rising Star Arda Güler, takže to už je ďalšia kartička. Gabriel Martinelli. Trubin. Trubka. Sorry. Kubarsi. Shopten. A takto vyzerá naša kôpka. Už je takáto docela a ešte to nie je veľké. Predtým som ešte točil a mal som... Dobre. To je jedno. Takže som už veľkú a ideme na ďalší balík, čo je Pulisic. Počkajte, tu sú také karty. Pulisic. Potom Albelmon, dobre. Ederson, to je docela dobrá. Tehach, Vinicius a Jorginho. A teraz je tu ďalší balík. Kim,
Darwin Núñez, Kevin De Bruyne, Palacios nejaký, Darmian a Tomiasu. Takže už tu máme iba pár balíkov a to už fakt, že pár. A potreboval by som niečo dobré už. Takže Arsenal. Atiana Bonmati, the best. Takže tu stávame na dobré karty. Dobre. Potom tu je Patrick Tau, Eric Dyer, Esaka, dobre, Benitez a ďalší balík bude nejde mi to otvoriť. Ďalší balík bude Boria, Kovačič, Griezmann, Andrich a Čerby a Tomori. A už je tu iba 4, už som to iba 4 peky. To je 5. Čo je Boniface, Gavi a pozrite, čo tu vidíme. To znamená, že je to Golden Legacy a to je 2019. Dobre, takže to je dobré. Potom to je David Nereš, Alisson, Bremer. A už je tu iba 3 balíky. Takže to je Virgil van Dijk a tu je Yildiz Korea, takže ďalšia dobrá. Upamecano, Cantona, Harit a Abena. Toto je ten tretí balík do konca tohoto videa. Takže tu je Calabria, Golden Legacy ďalšie 2020, Antonio Silva, Fagioli, Harry Kane a Bernardo Silva. A teraz ideme pozrieť tú kôpku. Už je takáto, už je veľká. A ešte tu máme 2 balíky. Paulo Diaz, Colidio, Harry Kane Dominator, Ederson, Vereout, Adam Varga a Aliendro. A máme tu posledný balík, pozrite. Posledný balík. A ten, dúfam, že bude dobrý. Lebo keď nebude dobrý, tak to nevadí vlastne, lebo mám aj tak veľa takých. Takže zase Bayer Leverkusen, Julian Alvarez, OK. Changanoglu, Locatelli, Rafael Guerreiro a Kurs Jones. Takže toto by bolo všetko. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 dobrých kariet. Takže to by bolo všetko. Dajte like, odber a čus.